Čaute, tu je Pokemaniak, zdravím všetkých nadšencov Pokémonov, všetkých, ktorí majú radi Pokémon karty ako ja, ktorí majú radi figurky. Vítam z ďalšieho videa s Pokémon kartami a dneska sa pozrieme na luxusný produkt a mám tu tento case tiniek Paldean Face, úplne úžasnej edície a dáme si dneska taký súbojík, dáme si súboj pravej strany versus ľavá strana. Tipujte, ktorá strana bude mať viac hitov, ktorá strana vyhrá a ja potom vyžrebujem jedného z vás, ktorému odošlem túto tinku, jednu, kde sú dva balíčky. Potom spravím nejakú tinku aj z týchto Paldean Face kariet, čiže aj tie vám pošlem, potom vám pošlem aj tie kartičky a nálepky, čo sú vo vnútri v tých tinkách a možno tam pridám aj nejaké lepšie karty, čiže je o čo hrať. Určite sa zapojte, podmienky sú jednoduché, dôležité je mať like, odber, zdieľať video a do komentu pod toto video mi napíšte, ktorá strana vyhrá, či to bude pravá strana alebo ľavá strana a potom vyžrebujem jedného z vás, ktorému pošlem tú tinku, ešte spravím jednu tinku z Paldean Face a pridám tam možno aj nejaké lepšie karty z tejto edície, že je o čo hrať. Dúfam, že v tejto tinke sa nachádza Charizardík, aj sa tu nachádza Mew, tie karty by som veľmi chcel a bodovanie bude nasledovné. Za tie klasické EX-ové karty bude 1 bod, za trénera 2 body, za tie také tréner galerie alebo podobné karty budú 3 body, za Baby Shiny budú 4 body, za veľkého Shiny bude 5 bodov a za keď nám padne Charizard alebo ten krásny Mew, tak ten bude za 6 bodov, čiže určite sa zapojte, je o čo hrať a ideme na to, pozrieme si pravú stranu dneska, čiže si sem dám tie tinky a postupne sa na ne pozrieme. Ak si chcete zakúpiť tento produkt, tak odporúčam parádny e-shop ambreon.sk, kde ho nájdete a keď do poznámky zadáte moje heslo Pokemaniak 5, tak môžete mať ešte 5% zľavu, čo tiež poteší, ale je dôležité, aby ste pri nákupe platili prevodom na účet, inak vám tá zľava nebude uplatnená, že určite si tam pozrite niečo, majú tam super výber, super produkty, super ceny a nebudem to už okecať, ideme na to, čiže ja si dám tie tinky, dám si ich sem a teraz pozrieme sa hneď na prvú tinku, to sú Mousehoody, ak sa nemýlim, čiže túto tinku si otvoríme a nachádza sa tam tieto kartičky, nálepka a 2 boostre. Vyberiem si všetky tie boostre a pozrieme sa, čo sa v nich nachádza. Chvíľku strpenia, máme tu Tinkating, zase to isté, to vám tiež pošlem k tomu aj tie kartičky. Vyťahnem ďalšie 2 balíčky. Napíšte mi, či ste otvárali tento produkt, či ste otvárali sériu Paldean Face a čo vám z toho popadalo, či vám padol ten parádny, krásny Charizard, ktorého by som veľmi chcel, aj toho Mew, ten je úplne nádherný. Pochválte sa mi, kto ho máte a čo hovoríte na tento parádny set, aká je vaša možno chase karta z tohto setu. U mňa to je jednoznačne Charizard a Mew, tie karty sú nádherné a ešte Shiny Pikachu, ten je tiež úplne peckový, že máme tu dneska 10 boostrikov, na ktoré sa pozrieme. Držte palce a ideme na to. Máme tu prvý booster setu Paldean Face, takže uvidíme, ako nám to dneska bude padať. Čo som pozeral videa, tak to padá naozaj luxusne. Máte kódik, čiže berte a ideme na prvý booster dnešnej otváračky. Máme tu bojovú energiu, Lechonk, Charcadet, Clovopass, Varum, Monlead-Hill, Dumpfen, máme tu Eticus, máme tu prvé reversko Oinkolong, máme tu druhé reversko
Famfi a poslednou kartou prvého boostru. Máme tu Paldean Student, tréner, čiže parádička. Jedna padla táto karta, aj keď táto karta padá dosť často, ale to nevadí, hneď si ju zaslivujem, aby sa tej karte nič nestalo. Chráňte si svoje karty. A máme tu hneď prvý hit z prvého boostru, čiže úplne pecka. Že máme tu Paldean Student, krásna kartička, taká cute, čiže paráda. Dám si ju sem a ideme na ďalší booster. Držte palce, nech sa tu nachádza ten Charizard alebo Mew. To bolo úplne krásne, keď tie karty vyťahnuť je naozaj neuveriteľné, ťažké, že tu máte kódik. No, ideme na druhý booster. Máme tu ohnivú energiu. Dal som si sem aj Charizarda pre šťastie. Tandemaus, Barbouch, Numel, Maractus, Charmeleon, Technical Machine Crystal Punch. Máme tu Dusk Boon. Máme tu hneď Shiny, Mini Shiny, Baby Shiny Palmy. Krásna karta. Budeme mať double hit. Môže tu byť aj triple hit, čo je úplne zaujímavé. Gimmighoul. A poslednou kartou je Cyclizard Holo. Čiže máme tu hneď ďalšiu parádnu kartičku. Hneď si ju zaslivujem. Baby Shiny. Krása. Čiže padá to zatiaľ luxusne. Tento set je fakt našliapnutý. A ideme na ďalší balíček. Máme tu Pikachu. Pikachu boostrov to tiež krásne padá, čo som videl videa, ale neviem, či to je len tým, takže uvidíme. Tu máte kód a ideme na ďalší balíček. Máme tu vodnú energiu, máme tu Famfi, Lapras, Tetscool, Lechonk, Gengar, krásna karta, Nestball, máme tu Swobat, máme tu prvé reversko Execute, máme tu druhé reversko Lantum a poslednou kartou je Cerulage Holo. Čiže v tomto balíčku nebolo nič, ale to nevadí. Čiže máme pred sebou dosť. Čiže dúfam, že sa tam bude skrývať ten Charizard. Lajkujte, držte palce, bolo by to skvelé, keby ho vyťahneme. Ideme na to, ideme na ďalší balíček. Máme tu Dark Energy. Máme tu Paldean Wooper, Tandemaus, Monkey, Flittle, Whimsicott, Scrafty, Ultra Ball. Máme tu prvé reversko Flittle, máme tu druhé reversko Scrafty a poslednou kartou je Iron Threads EX. Je to síce klasické EX, ale aj to poteší, čiže máme tu ďalší hitík, parádička. To tiež môžem dať aj do tej súťaže. Ideme na ďalší balíček. Držte palce. Nech nám popadajú ešte nejaké parádne hity. Tu máte opäť kódik. A ideme na to. Máme tu elektrickú energiu. Máme tu Execute, Monkey, Flittle, Pikachu, krásna karta. Chceme toho Shiny, Gengar, Technical Machine Crystal Punch. Máme tu Dusk Boon, máme tu, že by tu bol Shiny. A máme tu ďalšieho Shiny. A tým Shiny je Dolliv. Paráda, ďalšia krásna kartička, Dolliv. Úplne super. Ideme na ďalšiu kartu. Máme Chinchou a poslednou kartou je Magmortar Holo. Čiže parádička. Ďalší Baby Shiny. Úplne skvelé. Máme tu Dolliv, krásna karta, hneď si ju zaslivujem, hneď vám ju aj ukážem, že úplne pecka. Máme tu Dolliv, krásna karta, ďalší Shiny do zbierky a ideme na Pikachu booster, čo sa v ňom asi tak skrýva. Tu máte opäť kód, berte a ideme na to, držte palce. Máme tu stylovú energiu, Nemona, Charmander, privolaj tatka, Rare Candy, Frigibax, Kilowattrel, Clive, máme tu Kirliu, máme tu prvé reversko Revavroom, máme tu druhé reversko Hydrotom a poslednou kartou je
Magmortar, holo. Ideme na ďalší balíček. Držte palce. Nech nám ešte popadajú nejaké parádne karty. Tu máte kód a ideme na to. Držte palce. Máme psychickú energiu. Veľmi som chcel toho Charizarda, ten je úplne úžasný. Kotony, Maractus, Gimmighoul, Scraggy, Gengar, Onkolong. Máme tu Artazon. Máme tu prvé reversko Camerupt. Máme tu druhé reversko Goldengo a poslednou kartou je Mimikyu holo. Máme pred sebou 3 balíčky, držte palce, nech nám ešte popadajú nejaké krásne hity. Bolo by to úplne skvelé, tu máte opäť kód. A ideme na to, držte palce, máme tu stylovú energiu, Dedenne, Noibet, Chimichou, Pikachu, Oinkolong, Lanturn, máme tu Primeape, máme tu ďalšie Baby Shiny a je to Oinkolong, pekná zlatá kartička, čo bude double hit? Nebude, máme tu Mousehold a poslednou kartou je Professor Research, ale máme tu ďalšieho Baby Shiny, úplne skvelé, tých Baby Shiny je tam strašne veľa, že úplne pecka. Je to padá, aj keby sme chceli iné bomby. Takže uvidíme, ale paráda poteší aj tieto kartičky. A ideme na predposledný balíček pravej polovice. Takže uvidíme, čo nám ešte prinesie. Držte palce. Tu máte opäť kód. A ideme na to. Máme tu elektrickú energiu. Máme tu Fidul, Hunter, Kotony, Maractus, Technical Machine Crystal Punch, máme tu Duxboon, máme tu Gengar, táto karta je fakt pekná, klasická karta, ale úplne nádherná. Máme tu ďalšieho Shiny Smoliv, paráda, bude double hit. Nebude, máme tu Gastlyho a poslednou kartou je Revavroom, holo, ale máme tu ďalší Baby Shiny, takže padá to krásne, úplne super. Skoro z každého boosteru nám padol nejaký hitík, čiže úplne pecka. Máme tu Smoliv, ďalší Baby Shiny a máme tu posledný booster pravej strany, tak čo bude to Last Pack Magic, čo myslíte? Držte palce, ideme na posledný booster a uvidíme, čo nám to prinesie. Tu máte opäť kód a ideme na to, držte palce, máme tu travnú energiu, Noibat, Chimchou, Gastly, Paldean Student, Maushold, Liono, máme tu Camerupt, máme tu veľkého Shinyho, čo to bude? A máme tu Pidgeot DX, krásna kartička, aj keby som chcel toho Charizarda, ale Pidgeot EX, Full Art, krásna, nádherná karta. A máme tu ďalší hit. Máme tu Palafin. A bude ešte aj tretí. Máme tu Raichu, ale padli nám dve ďalšie parádne kartičky. Takže double hitik tu bol, čiže úplne super. Pidgeot, EX, Shiny, Full Art a Palafin. Hneď si tie karty zaslivujem, že úplne pecka. Myslím si, že to padalo krásne. Padlo nám dokopy 2, 4, 6, 8 hitov, čo je podľa mňa slušné. Že parádička. Ešte tu máme Palafina. Že toho si tiež zaslivujem. A idem to spočítať. Takže tu máme ešte Palafina. Ešte vám ho ukážem. Máme tu Palafina. Takže ja to idem spočítať a hneď som naspäť. Som späť, čiže pravá strana si odnáša 27 bodov, čiže našľapla si pekne. Pozrieme si ešte tie karty. Máme tu Palafina, Trainer Gallery alebo Galarian Gallery, máme tu Iron Threads EX, máme tu krásneho fullartového Shiny Pidgeot EX, máme tu Smoliv Baby Shiny,
Oinkolog Baby Shiny, Dolly Baby Shiny, máme tu Paumy Baby Shiny, máme tu Paldean Student, trénera, čiže myslím, že to padalo úplne pekne. Dúfam, zapojte sa určite do súťaže, je o čo hrať. Hráme o túto tinku, ešte pridám tinku z Paldean Fest, kde dám nejaké klasické karty a pridám tam aj nejaké lepšie karty, že je o čo hrať, určite sa zapojte. Ak sa vám dnešné video páčilo, tak vám budem vďačný za odber. Budem vám veľmi vďačný, ak hodíte like a komentár, tým mi tiež veľmi potešíte a samozrejme videa zdieľajte, tým mi tiež veľmi pomôžete. Ste naozaj úžasní, ďakujem za vašu podporu, veľmi si to vážim. Strašne ma teší, že vás videá bavia, budem sa snažiť robiť lepšie videá, viac súťaží a vidíme sa u ďalšieho buď súbojového videa alebo ďalšieho videa s figurkami, tak sa majte pekne a nech sa vám darí zbieraní kariet alebo v čom, čo zbierate, tak to robte s radosťou a nech vám padajú samé parádne hity, tak sa majte pekne, čaute. Let's do it. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. My whole life is linked to this, time to test my skills. And I know I just can't miss, gonna show the world. Born to be a winner, born to be a champion.